Ahoj, volám sa Mirka a vítam ťa na mojom kanáli Skutočne s úsmevom. Chcela by som sa tu podeliť o rôzne nápady a myšlienky z každodenného života. Chcela by som odovzdávať rôzne inšpirácie a tipy zo zveľaďovania nášho domu, prípadne záhrady. Verím, že budem inšpirovať, niekedy si možno niečo povieme, inokedy len tak ľudsky podebatíme o každodennosti, o láske, o živote, ale vždy s nadhľadom. Rozprávam o živote tak, ako ho naozaj žijeme. Témy a príbehy, ktoré budú známe a nejakým spôsobom sa ťa možno dotknú, prípadne slova, ktoré pohľadia. Možno tu nájdeš silu, odvahu alebo len úsmev. Budem rada, ak mi napíšeš do komentára, čo by ste chceli počuť. Verím, že aj v skutočnosti sa dá nájsť úsmev. A ak je toto niečo pre teba, tak ťa vítam. Ahoj.